Detičky materskej školy v Teplička nad Váhom zažili veľký deň. Zažili to, čo zažívajú veľkí športovci, a teda aké je to súťažiť na olympiáde. Táto akcia Olympijský deň, beh olympijského dňa sa koná pravidelne, organizuje ju naše Centrum voľného času, ale iba pre žiakov základnej školy. A tento rok sme sa rozhodli, že to skúsime urobiť aj pre malé deti. Tie disciplíny sa líšia, sú to disciplíny zábavné. Máme tu okolo 140 detí zo 180. Máme tu pomáhajúcich starších spolužiakov z deviatakov, ktorí to riadia, sú rozhodcovia. Máme nachystané ocenenie pre všetkých detí a chceli sme vlastne tou akciou troška tie deti pozbudiť k pohybu, k pravidelnému športovaniu, ale aj k zábave, aby si ten deň užili. Malí športovci si samotný deň užili. Nechýbal smiech, ale aj veľká dávka súťaživosti v jednotlivých disciplínach. Odmenený bol každý. Nebude to tak oceňované tak ako pre základné školy a pre väčších, lebo tam už to vedia zniesť, že majú prvé, druhé, tretie miesto, vedia sa pozbudiť, ale tieto deti budú ocenené všetky za to, že sem prišli, že prišli oblečené, že sa tešia, že sa pozbudzujú a budú ocenené vlastne všetky. Nebudeme mať víťazov. Víťazi sú všetci, ktorí sa zúčastnili. Premiérovo to teda bola zmena aj pre pani učiteľky na materskej škole v Tepličke nad Váhom. Tie si deň v duchu olympionizmu pochvaľovali taktiež. Ja si myslím, že to vnímajú fajn, lebo to je čas, keď chodia na prechádzky, keď majú tie pohybové aktivity v škole a my sme sa vmestili do toho času medzi tou 9. a 11. hodinou, keď sú pravidelne vonku, takže myslím, že to je také spestrenie aj pre nich, že sme tu všetci a troška sa tie deti poznajú.